알겠어요. 이리면 아까부터 Можно. Изолай. Изолай, далеко ее так. Ну?
Видишь, как магер. Иветка, до лава хоть. До лава хоть.
No, peš. Mám ste dvojku? Daj si, čo steš. Do toho kopca si potom daj. No však nevieš, kedy tam budeme? No by si už mohla veď, ideš prvýkrát, tady je to. Rozbehni sa. Thank you.
Bebchaj mi tam hlavu, keď si natáčam toto celé. To si celá, ty. Nechaj, ja som si... Choď do prdele, stajde. Za mňa. Istý, či je toto ono? No, ani ja, ale je tam, tam sa na bicykli ukazuje 4 km, že tam môžeš na bicykli. A je tu aj QR. QR. Chcem si natočiť toto. Kde to môžem odpáť? No, kde? Krásne vidieť more, len, no? Len ho není vidieť. Ježišmarja, to je krásne. Wow, hej, tam sú. Áno, tam sa vidí. Tady to sa nemôže, sa tlačiť, na to nedáme. Ty brďo. Však aj ja si to odfotím. A budeš to mať jemnejšie. Stačí, aj keď si len teraz len jemne pridáš, a ja mám pridané na jeden motor a ťa to posúva. Netrhne to.
No ty brde. To je fakt pekné. Môže keď si takto pekne si ho vpredu chytiť. Áno, a keď sa postavíš, hoď. Chvíľku udržíš. Takto to nebude nikto vidieť.